Disco.cz server, teda potom aj Paintball 2. Sú tu nejakí dobrí hráči, dáme 4 na 6, neviem prečo, ale sú to dobrí hráči, to som už zistil, lebo si skôr zahral. Čo prvý kill, dal som veľkého hodna. Neviem prečo mi nedá prebiť, to sú stal šamerko. Inak, nastavil som na Night fakt neviem, teraz ja ledva to počujem, teraz to jasné, vôbec neviem skade. Viete skade, pretože som stal tam a zabil ma zbyt. A som tam predíroval cez stenu alebo čo, ty vole, paintballko. Asi nie. Tiež nejaký lamer, to sú prdelky. Dobre, nechal si skôr. Mám tam super launchera. Oh shit. To si... Môj tím. Neviem si to nasetovať, aby ste vedeli, aká som lama v tomto paintballe, lebo... Ty uhraj ho už. Ty vole, tie lama, ja si beriem sniper. Multi-kill. Čo? 1-3, môj prvý... Killing spree. Môj prvý kill proste, neviem ako sa ten zápas stal. Multi-kill. Dal som dabáč! Ja som dal dabáč. Mám prakticky. Som sa do toho dostal. Hej, čuro. Čakal som, ale mám 3 prv. O, je tam asi skôr. Ja som si spravím skôr. Get ready to choose a man. A videl som, ako ten už po mne začal páliť, tak som išiel potom, no ale tak mi rozhodol bol. 5, 4, 3, 2, 1. Vybral si knife v dverách, si zobral knife. To môže spraviť najväčší dement. Teda možno išiel, že knifovať, ale... It's time to choose. Fakt mi to nevyšlo. No, neviem, čo mám voliť, stlačil som to tak, iba kaslo, že za mapu 5 nehrávam, takže nevadí. No, už sa zabijú, alebo sú retardovaní? Nechápem, kde je ten hráč. Bože, on je AFK, podľa mňa, jasné, to je tam ten jeden, čo kempí dole a druhý AFK, no. Presne, no už môžeš ísť ten druhý. Loading environment onto your computer. Bugol sa v strome granát. Našiel som bugy. Oh yeah.
Dobre, toto netrvá mi sťahovanie tej mapy tak dlho, takže vám to nebudem ani strihať, to je... Aha, jasné, viem, čo je tá mapa. Jasné, ale nie. Proste my sme v náhrade a oni na nás idú, lenže neviem, kde ich spawnuje. No nič, ja to idem vykempiť, lebo už vidím, ako ma to zabijú. Chcel som sa ísť pozrieť hore. Dobre. Fakt čurák. Dneska ja som to dostal, ale dobre. Sú hráči, ktorí proste vedia, kde sa vykempiť, skade prísť. Presne tou šachtou prišiel. Neviem, skade tam prišiel. 0-1 do prdele. Dám si reset ešte. Je to prvé kolo. Tam určite nikto. Ja si šiel. A oni sú proste podľa mňa rôzne naspawnovaní. Random. Tam som videl nejaké náboje. Pačoríky. Zabijú ma teraz, ma nájdu, ale... Risk je zisk. Zisk killu. No už idú šachtami, už to vidím. Či to tu vykempím. Bol modrý. Na radare ho vidím. Čuro, mám ho. Proste ja neviem, ako to strieľa táto snajperka. Oh yeah! Come on, baby, make it happen. Videli ste, ako som ho vyťal? 1-0, 1-0, to je moje. Change map, this sucks. Killing spree. To tu je, to tu. Ja úplne som ticho, lebo... Okej. To je zasratý. Tuto sa plantuje bomba, budeš tu. Dobre, či mám ho trafiť, ty vole, to sa nedá, on to... Neviem. Bože, som taký dobrý. 4. Co si robíš prdel? To idem snajpovať. Z prvých idem snajpovať. To je najväčší kemp toto. Nevadí mi to. Mám síce bombu, ale... Pospor už dal killy, či bonpor. Aha, presne chápem. Čiže nezostane zbraň minulého kola, či sa to dá tak spraviť, že vystriedate proste full a hneď si prehodíte do zbranu. Ďalšiu zbraň, rozbijete. Dáte mi... Killing spree. Myslel som, že to rozbijam hneďku a... Si retardovaný? Som retardovaný ja.
zabil seba, než išiel zomrieť do boja. Takže trapné, no. 3-1 mám. On mi to ešte strhlo aj kill. Tak to im nenechám. Musia tí hráči kempiť. Musia tí hráči kempiť. Ja viem, že sme 4 na 2, ale musia tí hráči kempiť. Sakal mu urezal. Ja mu vyťal. Multi-kill. Pospor. Ja som deben, mal som ho zabiť. Mal som skôr oné. Aj za roh kúsok a potom, keď som už vedel, kde je, ty vole. Rej ma uhral, boha. Úplne to série. Ale stále som v pluse 3-2. Musíte mi uznať. To jedno kolo, to bolo najviac. Tak som sa tam rozdiel. Pochopil som, ale dobre. Ty vole, to je debil. Zabil. Presne chlapec som išiel, ja som chcel pokepiť, ty vole. Zasraný jeden. Zasran jeden. Ale som proste stále do prdele. Stále mám v pohode skore 3-3. Není to ani kladné, ani záporné, ale proste stále v pohode. Mohol som mať 4-3, ale zabil som sám seba. Mám to reakcia. Ešte to je debil, on ešte strieľal. Za prvé sa absolútne najviac netrafil, a za druhé strieľal ešte po tom, no proste z týmu. Boha. Idem ich rozbiť. To si už prdele, ja som ho chcel proste engagenúť, boha. On ma proste uhral. Z prvej ma uhral. Skôr kaďal, vôbec neskadial, ale uhral ma. Do prdele. Mám 3-4 do prdele. Do prdele! Ty vole. To je čapák, tento sakal, ty vole. No, ty si dobrý. To neuhral. Pritom mal granát launcher. Boha, stačilo to iba tak vystrieť dole. Uhral mi. Hráči, ty vole. Nechci tiež kempiť a proste to uhrám. A uvedomil som si, že s touto zbraňou, s paintballkou musím strieľať po 10 metrov pre toho hráča, lebo to letí 3 hodiny. Hráč. Aspoň mohol mieriť v pohode, tak to myslím. Musel som takto super prestrihnúť. A práve som si dal kill, vidíte to v pravom hornom rohu. Zase opäť. Ja. Pas, tu ma nemôžu vidieť. Ma nemôžu uhrať proste. Uhrám hoci koho. Vykempím to. Okej. Hovno som vykempil. Tu bol.
baby, make it happen. Som až ako išiel na druhú stranu a to som nevedel. You took it for the last time. Čo? Killing spree. Už trafí nejaká guľka? Či sa tak ďalšie? A teraz je mŕtvý. Ježiš, ma to prestáva baviť, ty vole, už to niekomu rozbiť hubu. To si robíte srandu, veď to všetko šlo do ňou. No, konečne pán CZ, proste lamer najväčší. Tyho všetko to som to strelal tak, aby to šlo do ňou. Nič proste. Ja som si neuvedomil. Neviem prečo tu vieš, že to zabijem. Ale... Dobre, idem ráč. Posledné kolo. Mám sa začať shotgunu, ale... Nevieš, šulinou. VIPčka 4 tam. Na mňa jeden kill. Druhý kill. Som najlepší. Neviem, prečo som išiel rád už skôr. Kalič v Raši. No to bolo slovné spojenie, najviac. Kalič v Raši. To je blbosť. Random. Neviem, čo to neprebíja. Neviem, prečo mi to neprebíja. Torici. No, videl ma. Prdele, ja som vedel, že už... Ja som chcel vojsť do tej šachty, ja som začal prebíjať, ja som najväčší dement. Dobre, nič, nevadí, uhral som najviac. Uhral som najviac 7-6. Dúfam, že sa vám videjku páčilo, pretože... Ja som si podľa mňa odbil, vôbec neviem hrať paintball, ale proste... Killing spree. Dement, tento paťorigy. Môže toto niekto spraviť. Proste dement. A vidíme sa pri nejakom ďalšom CS-ku, alebo pri nejakom... Proste, neviem, proste pri CS-ku. Neviem, čo bude mať chuť zahrať si, ale paintball to rozhodne nebude, takže čus.